Tak, ahojte moji milí, vítajte pri tejto udalosti, ktorá sa nejakým spôsobom proste vypísala. Intuitívne sa to udialo ako reakcia na jeden komentár, ktorý som postla a teda zareagovala na neho a zrazu sa to dialo. Pôvodne celá táto aktivácia vlastne nemala byť aktivácia, mala to byť iba teória, čo teda teórie tu bude dnes dosť, ale cítim, že na konci sa udeje nejaká aktivácia ešte viac a nejaké možné čistenie a dávam možno ešte nejaký taký framework, ako to povedať. Niečo, čo si môžete odniesť, ešte môžete vy aj potom pracovať ohľadom voľby ľudí, ohľadom navigácie vyššieho ja, ale aj ohľadom toho, ako vy môžete sami so sebou pracovať, pretože nemôžeme čakať, že za nejakú hodinku, dve, čo tu budeme, že sa to všetko prečistí. Záznam budem posielať každému jednému z vás, každej jednej z vás potom automaticky. Takže v prípade, že nemôžete ostať, tak tomu rozumiem a v podstate počúvajte hlavne svoju intuíciu a ostaňte si do takého momentu, do akého cítite proste, že to dávate. Moje meno je Ľudmila. Nie všetci z vás ste boli v predchádzajúcich nejakých aktiváciách alebo programoch, takže možno, že ma niektorí poznáte trošičku menej. Veľmi v skratke poviem. Žijem 8 rokom na Bali a venujem sa osobnému rozvoju, ale teda môj osobný rozvoj išiel primárne cez telo, pretože ja som študovala šport a hodne anatómie a podobne. A celý život som mala veľa zranení, operácie proste a zdravotné problémy. Takže to išlo cez tráviace problémy XY, maličkých diagnóz, kedy vlastne všetko možné diagnostikované, ale nikdy nezistené nič vážnejšie. A ja som jedného dňa proste už pochopila, že takto to ďalej nepôjde a odišla som do Ázie cestovať na Sri Lanku do ajurvedského centra a potom ten život a toho pol roka cestovania sa mi preklopil v niečo úplne iné a Bali si ma zavolalo. Nie preto, že by som tu chcela žiť, ja som to považovala za komerčný ostrov, kam ľudia sa chodia iba ukazovať. Ale znova, ako som aj spomenula na začiatku, človek mení, pán Boh mení, ono sa to celé odohralo inak a tak po tých pár týždňoch som tu 8 rokov. A ten život sa mi úplne inak naskladal, ako by som si pôvodne bola bývala, myslela. Ale tá duša bola stará a potrebovala, alebo teda je stará a potrebuje vypočuť to volanie, pretože som sa aj tak iba cyklila a to zdravie ma vlastne nepúšťalo. Ten život ako keby naskladá trošičku inak. No a týmto spirituálnejším veciam sa venujem primárne kvôli tomu, že niektoré veci mi proste nikdy nedávali zmysel a potrebovala som prísť na koreň. A mojou takou ako keby silnejšou stránkou je práca s energiou vedomia alebo proste vnútornej múdrosti, kedy chápeme, čo a prečo sa deje. Čiže niektorí proste takí spirituálni ľudia sú viac napojení na energiu pocitov, na energiu srdca a dokážu naozaj veľa vecí nácitiť. Ja cítim veľmi energie v zmysle, že nie je niečo ťažšie, vyššie vibračne, nižšie vibračne. Avšak nie som úplne ten človek, ktorý by mal vízie, ktorý by veľa sníval, ktorý by sa dokázal napojiť na nejaké minuloživoty ľudí a podobne. Toto nie je úplne moja cesta. Moja cesta je cesta vedomia. Som veľmi napojená na Egypt v tom zmysle, že to, čo sa tam vlastne učilo v tých starých kňažkovských školách, sú poznatky o tom vlastne, ako vesmír funguje. A o tom, ako tú realitu tvoríme a ako vlastne prísť bližšie k Bohu. Ten Egypt má svoje rôznorodé stránky, ale ako keby, keď hovorím, že som na ňo napojená, tak myslím na túto stránku, na tú stránku tej vnútornej múdrosti a pochopenia toho vlastne, čo a prečo sa deje. Taká tá kauzalita, to prepojenie tých linkov a proste chápať to, pretože veľakrát vidím v tom spirituálnom svete, že ľudia majú otvorené dary, ale potom vlastne niekedy cez vedomé tmavšie rozhodnutia, ale veľakrát cez to, že si nie sú vedomé toho, čo robia, vlastne nekonajú úplne ideálne. A práve to je niečo, s čím ja vlastne veľmi pracujem, zvedomujem ľuďom tieto veci. Takže toľko asi v skratke o mne. Ja teraz otvorím takú prezentáciu, ktorú som si pre vás pripravila. Dobre. Takže, čo nás dnes čaká? Dúfam, že je to v poriadku vidieť. Ak by náhodou niečo technicky sa dialo počas toho, tak mi dajte vedieť. Ešte vám chcem povedať, čo sa týka otázočiek. My potom, ako prejdeme týmito bodmi, na konci bude aktivácia, ale ešte pred tou aktiváciou ja vám dám trošičku priestor na to, aby ste, ak sa chcete niečo opýtať, aby ste sa mohli popýtať.
Tým pádom vás chcem požiadať. Počas toho, ako budem rozprávať, záleží mi na tom, aby ste mi rozumeli, ale súčasne mi aj záleží na tom, aby sme sa stále nezadrhávali niečím. Čiže ak je to možné a ak tá otázka cítite, že nie je dôležité sa ju spýtať v tom momente a môže počkať do konca, tak vás požiadam, nechajte si ju nakoniec, pretože je možno, že na niektoré otázky odpoveď dostanete počas toho a tým pádom mi to nebude rušiť ten flow a nepôjdeme správa doľava. Ale súčasne, ak je v tom, čo budem zdieľať, niečo, čomu nerozumiete, alebo úprimne cítite, že práve teraz je potrebné proste do toho vstúpiť, tak si dovolte do toho vstúpiť a proste mi napíšte do tých komentárov niečo, pretože je možno, že niečomu nepochopíte, ako to vysvetľujem a mohlo by to spôsobiť ako keby dezinformáciu. A to je to, k čomu by som bola nerada, aby sme vlastne dospeli, lebo keď niečo nepochopíme niekedy na začiatku, tak potom sa to už ďalej ťahá. Takže najprv si spoločne nastavíme pole, ja som ho nastavovala už x krát, chvíľočku aj predtým, ale ešte aj momentom vlastne otvorenia programu. O tom sa budeme neskôr rozprávať. Potom sa budeme rozprávať o tieňoch nás ako ľudí. Potom, ako si pýtať zdrojové vedenie k tomu, do akej aktivácie vlastne, alebo do akého energetického procesu, alebo aj normálneho programu, lebo aj tam sa dejú energetické veci, vstúpite. Ako si nastavovať ochrany pre a po. Energetické odprájanie sa od sprievodcov poliaktivácie, ktoré nám už neslúžia alebo prípadne nás zablokovali. Ale ešte aj k tomuto, my nepôjdeme do energie obviňovania. A to je pre mňa úplne najväčšia kľúčová vec pochopiť, že každá jedna lekcia, a pretože tu môžu byť ľudia, ktorí sú, z vás, ktorí sú sprievodcovia, ktorí sa možno chcú dozvedieť niečo viac, ale aj ľudia, viem, že tu takí ste, ktorí majú nepríjemné skúsenosti s aktiváciami. A budem hovoriť aj smerom k ním, pretože toho sa deje stále viac a viac a ja to sledujem, ale veľakrát tam vidím ten ukazujúci prst. Čo je v poriadku do určitej miery, že áno, sú nahnevaní, že niečo sa nedialo čisto, ale potrebuje tam byť ako keby aj sebareflexia a naozaj prijatie toho, že ale ja som si tam po tú lekciu prišla. Akákoľvek tam bola, ja som si tam po ňu prišla. No a potom pôjdeme teda výstup z časových odsí, ktoré pre teba nie sú najvyššie, aby si žila tú svoju vlastnú realitu. No, takže v prvom rade si pokojne zatvorte oči a požiadajte zdrojové vedenie, aby dnes vo vašom poli, ak prebehne nejaká energetická práca, aby to bola iba práca, ktorá pochádza z úplne najvyššej frekvencie bezpodmienečnej lásky, čistoty a pravdy. Môžete si to povedať, alebo môžete povedať iba áno, príjmam tento zámer. Nech sa deje iba to, čo pochádza z čistoty, pravdy a lásky. Ja už som to pole predtým nastavovala, ale chcem to znova zopakovať, aby ste aj vedeli, akým spôsobom fungujem, keď robím energetické aktivácie. Napriek tomu, že je to pole ľudí, ktorí sú tu naživo a ktorí prídu zo záznamu, aj keď sa všade hovorí, že všetci sme jedno, ale my sme stále tam nejakým spôsobom energeticky suverená jednotka. A pre mňa je veľmi dôležité, aby sa energie medzi vami nemiešali. To znamená, že súčasne tu nastavujeme pole tak, aby ste každý jeden z vás mali váš filtračný kanál a nejaká informácia k vám má prísť, nech príde jedným potrubím a ak nejaká energia od vás má odísť, nech odíde druhým potrubím, avšak tieto energie sa nemiešajú. Ani tie informácie, ktoré príjmate, ani tie energie, ktoré od vás budú odchádzať. Ďalšia vec je nastavenie si energetických ochrán pre vaše vlastné pole proti akýmkoľvek nízkovibračným energiám, bytostiam a čomukoľvek, čo sa môže v vašom priestore alebo možno vo vašom poli, vo vašom systéme nachádzať. Čiže prečistujeme teraz vaše pole, vašu myseľ, vaše telo, ale aj priestor, kde sa nachádzate od akýchkoľvek nízkovibračných energií. A nastavujeme energetické ochrany proti akýmkoľvek prípadným šípom nasmerovaným k vám. Krásne. Dovolte si teraz, aby z vašich chodidiel zišli dole korene, ktoré vás budú ukotovať a požiadame Matku Zem, aby podporovala tento proces, aby sme sa naozaj cítili bezpečne, pokojne, stabilne a aby nám energie neohýbali.
Taktiež v tomto priestore nastavím zámer, aby žiadne z mojich myšlienkových procesov alebo z mojich osobných energií do vašich procesov a do vášho pola nevstupovali. A aby do vášho systému vstúpili iba informácie, ktoré pochádzajú z čistoty, pravdy a lásky a ktoré sú pre vaše najvyššie dobro. Dobre. Ak cítite, že ešte chcete urobiť nejaké energetické kroky, tak urobte také, ktoré pochádzajú naozaj z čistoty, pravdy a lásky. Pozor na volanie si hociakých sprievodcov. O tom sa budeme tiež rozprávať trošičku neskôr. Ja pracujem iba so zdrojovou energiou na 99% vždy. Nevolám cieľene niektoré bytosti a o tom sa budeme rozprávať, že prečo. Nie, že by s tým bolo niečo zle, ale pôjdeme aj k tomuto pochopeniu. No a povedzme si trošičku a poďme to pole naozaj vaše vlastné, každý jeden z nás naše vlastné trošku sceliť. A môžete po mne zopakovať tieto vetičky, ktoré tu sú, aby sme sa naozaj dostali vlastne do tej celistvosti, a do toho scelenia, toho vlastného pola, predtým, než pôjdeme do toho. Volám svoju všetku energiu, očistenú svetlom stvoriteľa naspäť k sebe. Môžete si vetičku povedať, alebo môžete iba povedať áno. Vraciam sa do svojho stredu. To, čo je moje, nech zostane so mnou. To, čo mi nepatrí, s láskou prepúšťam. Som doma vo svojom tele. Som ukotvená, ukotvený. Som v bezpečí. No, takže ja som vám písala do mailu, že ak to tak budete cítiť, tak si môžete nastaviť zámer o tom, aby sa vám vlastne ukázalo, koho energie na tej vašej ceste už nie sú pre vás vhodné. Teraz my sa rozprávame o aktiváciách, ktoré sú online alebo naživo. Nemusí sa jednať iba o energetické aktivácie. A toto je ďalšia vec. Energetickou aktiváciou v tradičnom slova zmysle, ako niekto si myslí, že ja neviem, idú na kundalini aktiváciu a podobne, to je iba jedna z foriem. Ale obrovské energetické aktivácie alebo energetická práca sa deje napríklad cez mantry v kostolách a súčasne aj cez rôzne polia rôznych vzdelávaní a koučov. To znamená, že tu je veľmi dôležité si uvedomiť, že to, že niekto nečistí váš systém, neznamená, že jeho spôsoby myslenia na vás nevplývajú alebo že vás nemá zahačkovaných. O háčikoch sa budeme tiež rozprávať, pretože aj oni v konečnom dôsledku slúžia našej najvyššej evolúcii, aj keď sa cítime zahačknutí. Kto dnes prišiel je väčšinou buď facilitátor, alebo pozerá to zo záznamu, alebo účastník. Ja budem hovoriť teda k obidvom skupinám, takže možno to bude také trošičku skákavé, lebo nehovorím tak jednému alebo druhému, ale mnohí facilitátori sú súčasne účastníci. Účastníci neskôr môžu byť facilitátori, takže tie informácie prídu aj jednej, aj druhej strane. Ja chcem povedať na úvod, že nikto nie je dokonalý. Keby sme boli dokonali a keby sme nemali tiene, tak to už nie sme. To znamená, že vždy sa nám ako keby bude ukazovať, že z niekoho pola máme možno už vystúpiť, lebo je to súčasťou tej evolúcie. Takže prosím, ak sa dostanete do bodu, že sa vám ukáže, že no tak toto je teraz tá osoba, ktorej potrebujem ísť preč. Niekedy je to áno, kvôli tomu možno, že ten človek možno sami nemá dobré zámery, ale niekedy je to proste iba o tom, že tie informácie, ktoré napríklad zdieľa, alebo proste to pole, s ktorým pracuje, pre vás nie je vhodné. To neznamená, že to je nízkovibračné a neznamená, že to nie je vhodné pre niekoho iného. Čiže nechcela by som, aby sme sa týmto my dostali do nejakého súdenia ani do energie hnevu. Je úplne v poriadku, keď máte hnev, keď vyslovene viete, že s vami niekto vyzametal podlahu a proste viete, že to ten človek urobil cieľene. To je úplne iná situácia. Ja však rozprávam o tom, že veľakrát sa ľuďom ukáže, že tak ten a ten ma blokuje, ten a ten ma háčkuje, ale my si potrebujeme vstúpiť do tej energie vedomia a pochopiť, prečo som si ja túto situáciu pritiahla, privolala a pustiť ten hnev. Prísť do toho pochopenia, naučiť sa tú lekciu a proste odstúpiť si z toho, pretože my ten hnev tomu človeku, keď budeme posielať, tak sa to bude
nejakým spôsobom vraciať a my pôjdeme energeticky dole. To znamená, že práve preto je veľmi dôležité, ako keby, nechcem povedať, že nesúdiť. Ja viem, že v tom momente, keď sa tú informáciu dozviete, tak nie je úplne jednoduché povedať, že jasne, bolo to super, však drž ma zahačknutú, drž ma vzadu, ale ako keby sledovať si tie myšlienky a tú energiu, ktorú vysielame vlastne tým smerom. Ja vám dám zo pár príkladov, aby ste vedeli, ako sa to deje v tých širších poliach, ale aj v tých užších poliach vašich blízkych. Ako sa mi dnes ukázalo, vlastne koho energie mňa držia nejakým spôsobom zahačknutú. My sme tu nedávno mali kočku, ktorá chodila po ulici a kodovala rukami. A mňa sa tam tá energia pritiahla a ja som cítila, že to bolo v poriadku. Tým pádom som jej začala dôverovať. Stretli sme sa na obed a zase ma kodovala, ale ja som si nepýtala zdrojovú informáciu, či to mám pustiť alebo nie, lebo som už bola otvorená a som jej dôverovala, lebo po dlhej dobe to bol človek, ktorý naozaj mal krásne kodovanie. No a dnes ráno som sa zobudila do dedinskej WhatsApp konverzácie, kde tá slečna písala, že má problémy so zápestím a že či niekto nevie, kde kúpiť nejakú proste bandáž na to. Takže tam sa mi ukázalo, že to nie je náhoda, že to prišlo dnes a že sa mám pozrieť vlastne na jej kódovanie. Čiže ten zdroj nami funguje, komunikuje vo veľmi zaujímavých formách a my to zdrojové vedenie, keď si začneme načúvať a odstraňovať energie, ktoré môžu tomu tieniť alebo to môžu ako keby spôsobovať tam hmlu v tom, tak nás to krásne povedie. Ďalšie príklady sa dejú napríklad aj v takých poliach, že keď máte s niekým nejaký vzťah, ktorý je založený na nejakých nízkych energiách, nemusí to byť partnerský vzťah, ale ako keby, že máte založený vzťah na potrebe. Dajme tomu biznis vzťah, že jedna osoba je dobrá v jednej veci a druhá osoba v druhej veci a vy sa bojíte vstúpiť do tej svojej najvyššej časovej linky vo vlastnej suverenite, tak ste zahačknutí. A keď si tak energeticky ľudia robia energetické aktivácie a jeden tam má väčšiu potrebu ako druhý, ale ten druhý tam má ešte stále nejakú potrebu alebo nejaký pocit viny alebo proste akákoľvek nízka vibračná energia nepracuje, tak to bude z toho človeka pracovať. Toto sa veľakrát ako keby tiež deje medzi rôznymi energetickými facilitátormi, ktorí spoločne spolupracujú. Čiže toto sú vlastne ďalšie príklady. Ďalšie príklady energetických aktivácií sú rôzne modlenia babky, mamky a podobne, ktoré sa modlia za niečo viac špecifické ohľadom vás. U nás tá energetická aktivácia prebehla v tom, že babky sa modlili, aby som sa vrátila na Slovensko, aby moji rodičia boli šťastní. A to sú tie energie, ktoré vás vlastne ťahajú. A pokiaľ vy tam budete mať zranenie, tak je tam k tomu ešte väčší prístup. Ja som tam mala pocit viny a strach o mojich rodičov. A cez to ako keby ťahalo. A tak toto bolo zahačknuté. Čiže tá energia, silná energia tej modlitby v podstate, ktorá tam tak cez to moje zranenie vlastne pracovala. Ono to vždy pracuje iba tam, kde nie sme ukotvení. Alebo kde máme nejakú starú potlačenú emóciu v tele, ktorá nie je prepustená. Čiže my môžeme byť aj vo vedomí, môžeme byť, že aha, tak toto nechcem, viem, aká je moja životná cesta. Pokiaľ tam nebude prepustená nejaká tá emócia, tak sa s tým ťažšie mi pracovalo. Ako keď som začala prepušťať ten pocit viny a ten strach, vtedy sa mi ako keby ľahšie a suverénejšie vstupovalo do tej mojej cesty a začala som si priťahovať menej tých situácií. Takže toto je ďalšia vec. Mnohí z vás, a začnem tou témou takou najviac kontroverznou, ktorá je, že niektorí ľudia majú nepríjemné skúsenosti po rôznych energetických aktiváciách. Môžu to byť napríklad nejaké bolesti, cítili, že tam niečo nebolo v poriadku, niečo sa im predtým alebo potom snívalo, vedeli, že niečo nasili od ostatných a podobne. Hej, akákoľvek tá situácia tam vlastne je. Niektorí ľudia majú silné čistiace symptómy. Tie silné čistiace symptómy môžu byť kvôli tomu, že sa im naozaj čistí iba vlastné a to pole bolo dobre nastavené, alebo sa im čistí ich vlastné, plus nasalie niekoho iného a išli cez neho zlievky von. A k tomu sa budem trošičku neskôr viac vyjadrovať. My až teraz vstupujeme do obdobia nuancy. A teraz idem veľmi sebareflektívne vám hovoriť. Ja energetická aktivácia a prácu s ľuďmi v skupinách robím asi 4. rok. A až posledný rok som začala poriadne nastavať pole na tieto filtračné mechanizmy a suverenitu pola jednotlivcov.
To znamená, že je veľmi pravdepodobné, že niektorým ľuďom, ktorí prídu do tejto aktivácie, sa ukáže, že aj niečo z mojej energetickej aktivácie dávnej, ja neviem, čo stalo 2 roky dozadu, nebolo v poriadku. Pretože ja som v tom období tie poznatky nemala. Ale oni sa tam tiež prišli po nejakú lekciu. Preto pravím, nebuďme vždy nahnevaní, pretože veľa ľudí naozaj vychádza z najvyššieho aj z najčistejšieho zámeru. Netvrdím, že každý. A v tom momente veria, že to robia najlepšie, ako sa im dá. A to je to vedomie, ktoré máme v tom danom momente. A na základe toho si priťahujeme vlastne tých účastníkov, tých klientov, ktorí do toho pola majú vstúpiť. Ale keď sa nám zmení to uvedomenie ohľadom toho, ako nastáva to pole, tie filtračné mechanizmy, suverenitu pola pre klientov a podobne, tak by sme mali to naozaj praktizovať, aby sme tým klientom doručili čo najväčšie bezpečie a to, aby sa tam tie energie vôbec nemiešali. Súčasne však, a to vám aj ja dnes dám ako keby taký prostriedok, ako keď vás to zdrojové vedenie už pustí do tej energetickej aktivácie, ako si stále to pole ako keby ochrániť. A najdôležitejšie je teda, že, alebo teda nie najdôležitejšie, ale teda my momentálne vstupujeme do obdobia väčších nuansí. Mnohí z vás ste tu preto, že ste veľmi prečistení. Cítite, že možno niekedy niečo úplne nehrá a možno, že ste iba zvedaví a chcete sa dozvedieť viac, či už ako facilitátor alebo ako účastník, ako rozlišovať veci. Čo je pre mňa to správne pole? Aký to má na mňa vplyv? Pretože začínate možno vnímať, ako keď ste s jedným človekom máte jedny myšlienky, s druhým človekom druhé myšlienky. V jednej reštaurácii jedny myšlienky, v parku úplne iné myšlienky. Začínate ako keby taps, začínate byť schopní sa naladiť na rôzne vlny a s tým prichádza aj väčšia obozretnosť, ako s tým pracujeme. Veľmi dôležité si je uvedomiť, že keď máme aj nejakú nepríjemnú skúsenosť, je tam lekcia duše. Tá lekcia duše môže byť o to, že ten človek nás stiahol, pretože sme cítili strach, nepočúvali sme svoju intuíciu, nežiadali sme o zdrojové vedenie, potrebovali sme si niečím prejsť. Nikdy neviete v skutočnosti, aký karmický kontrakt s tou osobou máte, alebo niečo, čo sa potrebovalo doťuknúť. To znamená, že tam je toľko faktorov a preto vlastne ja som mi do toho mailu napísala, že keď sa vám niekto ukáže, nebuďte nahnevaní, lebo my v skutočnosti nevidíme tú komplexitu toho, prečo sa to tak deje. Hej? Keď však dokončíme tú lekciu, pochopíme všetky tie veci, ktoré máme pod tým, vtedy sa nám ako keby začnú ukazovať cesty na prečistenie, odstrihnutie, odháčkovanie na to, aby sme z toho húku, z toho háčika mohli vlastne výjsť von. Ešte jedna vec je, ten háčik tam niekedy slúži ako poistka. A ja vám to vediem na sebe. Ja som si dala ako háčiky naozaj silných energetických aktivátorov. Jeden z nich je môj partner, na ktorom vlastne aj vďaka tomuto programu som pochopila, že aj on bol jedna z vrstiev tie deky, ale aj ja som mu tam blokovala, hoci čo, je to tak v poriadku. A bolo to z toho dôvodu, že v prvom rade som si potrebovala začať žiť sama seba, pretože ja keď som single, keď nemám partnera, tak si idem misiu úplne perfektne. Ako náhle som vo vzťahu, tak sa v tom začnem strácať. Nie úplne, to nie, ale do veľkej miery som sa začala strácať vo vzťahu a prechádzalo to cez to zranenie, že som sa nikdy necítila dostatočne ženská, lebo od malička som proste potrebovala pracovať vo vinohradoch a podobne. A ja som sa chcela cítiť žensky, tak som trošku odstúpila z mojej misie. Nechala som ho, nech sa stará o financie, o platenie a aby bol tým mužom. Ale ja som nebola v tej svojej pravde, mojej duše, pretože sa mi páčilo, že konečne je tu niekto, kto platí. Konečne je tu niekto, kto vlastne poskytuje toto. Ale zašlo to vlastne do takého bodu, že tá moja túžba potom, aby som sa konečne cítila ako žena, externým parametrom, čím bol vlastne on a jeho poskytovanie tohto priestoru, spôsobila to, že ja som sa v tejto úrovni začala cítiť dobre, ale on mi iba externe dopoval zranenie. A ja som vlastne úplne začala ako keby nejakým spôsobom, nie úplne, ale do určitej miery upadať vo svojej misii. A to bolo vlastne to zranenie, cez ktoré to išlo u mňa. Čiže my sa veľakrát akoby hneváme a ja som bola naštvaná. Ja hovorím, do prčičak, on ma má huknutú, že prečo to tak je. A potom som pochopila, no ale aké moje zranenie to dovolilo? No to zranenie, ktoré sa vlastne chcelo cítiť dostatočne ženský a chcelo, aby chlap platil. On teda tam prišiel s tým, že on chce ako keby provide for our life a proste, že chce poskytovať pre ten náš život a mne sa to zapáčilo super, mi to sedelo, lebo som bola veľmi unavená po tých rokoch proste neustáleho práce, ale môj tieň pritiahol jeho tieň a bum. No a tým pádom, ešte pôjdem teraz na tému časové osy, lebo do toho pôjdeme. Tým pádom ja som naskočila na jeho časovú os.
lebo moje zranenie to povolilo. A jeho časová os si manifestovala určitú sumu peniazy, ja som sa tam úplne odovzdala tomu a tým pádom sa nám začala skladať realita. No, že ja som časom pochopila, že ja som v jeho časovej osi, ja som odstúpila od seba a tá realita sa neskladá a veľa vecí mám zabrzdených. Až kým som sa začala posledné mesiace vlastne naozaj zviechať v tom, že moje ženstvo a to, či som dostatočne ženská alebo nie, nezávisí od toho, či môj partner platí nájom, obedy, večere alebo nie. Nemá to s tým nič spoločné a ja stále môžem zarábať peniaze, nie preto, že musím makať ako kôň, aby som nás zabezpečila, ale preto, že chcem robiť misiu mojej duše a samozrejme toto prichádza ako energetická výmena a v rámci tej svojej misie vlastne chcem zarábať a nerobí ma to viac alebo menej ženskou. Čiže ja som tam mala svoj vlastný tieň, svoje vlastné zranenie, cez ktoré to pracuje. A toto je to veľmi dôležité, čo je potrebné, aby aj vy ste si vlastne pozreli, čo vo vás to dovolilo. Ktorý vzorec, ktorá emócia, ktoré zranenie, proste niečo to tam povoluje, inak by ste toho človeka nestretli. Preto som aj napísala, že možno nežiješ seba. A to sa mi nestalo iba s ním. Mne každý jeden človek, ktorý bol energeticky silnejší, vtiahol do jeho časovej osy. Pretože som tam mala pocit viny, pretože som tam mala strach, pretože som tam mala takéto, že už starnem, možno by som chcela v podstate byť už aj s niekým a trošku sa mu prispôsobím a budeme žiť v jeho krajine, aj keď som vedela, že v Európe proste v tom bode žiť nechcem a že mám žiť na Bali a duša mi hovorila, ty potrebuješ ale byť na Bali. A ja som 5 mesiacov strávila v Európe a som vedela, že tam nemá byť. To znamená, že niečo v nás to ako keby povoluje a my potrebujeme byť naplno napojení na tú našu cestu. Že každá jedna vlastne energetická aktivácia a človeku, ktorému vstúpite, nejaká lekcia vás tam pozvala alebo nejaké vaše zranenie. S týmto vedomím, keď začnete pracovať, tak nebudete vytvárať hnev voči tomu človeku, pretože máte pochopenie, že vaša duša túto skúsenosť chcela alebo niečo sa nám potrebovala proste udieť. Budete tam mať viac pochopenia a akceptácie, vám sa z toho priestoru bude lepšie odchádzať, pretože keď budete mať hnev k tomu, tak to stále zahačková tú situáciu. S tým pochopením a prepustením, nie odpustením, že vy by ste sa pokladali vyššie na niekoho iného, ale s tým odpustením zmysle, že ja odpúšťam, ja púšťam tú emóciu s tým spojenú, sa ľahšie z tých situácií vystupuje vlastne a kráča tá cesta ďalej. Ako som vravela, príklad toho môjho tieňa, kde som vlastne dovolila vtiahnuť sa do časovej linky inej osoby. Išlo to napríklad veľakrát cez pocit viny, cez pocit, že som chcela byť ženskejšia a iné veci. Teraz jedna veta, ktorá sa vám možno nebude páčiť, nerada počujem. Nikto nie je bez tieňov. A ak si myslíš, že si, tak by si bola prekvapená, čo všetko máš pod kobercom. Nie preto, že by si bola zlá, ale preto, že veľakrát nevidíme, čo sú tie naše mikrozámery a mikrostrachy, ktoré tvoria nie len pre teba, ale aj pre iných vlastne tú realitu. Hej? Slovo realita mi tam chýba. Alebo proste tú časovú linku. To znamená, že veľakrát človek, uvediem to na krásnom príklade, rodič chce svojmu dieťaťu pomôcť, má strach o jeho finančnú situáciu, podporuje ho a stále je tam v tej energii toho strachu. Tá energia toho strachu toho rodiča pre to dieťa, a to nemyslím malé dieťa, hovorím o dospelých deťoch, bude takto ťahať, pokiaľ si toto dieťa nezvedomí, že tam vlastne niečo je, čo mu na pozadí pracuje tou energiou. A to sú tie mikrozámery. A ten rodič tam vychádza naozaj z toho, že ja sa chcem postarať o moje dieťa a ja ho chcem podporiť. Ale niekedy práve to podporou vlastne nepomáhame, lebo ten človek si potom nevidíte svoje vlastné lekcie a tá energia toho strachu, z ktorého je vytvorené niečo, čo sa tvári dobré, nemusí byť pre najvyššie dobro tej danej osoby. Čiže veľakrát pomáhaním nepomáhame a treba si zvedomovať, ktoré sú tieto situácie. Idem do témy tieň facilitátorov. No a určite viem, že sú situácie, kedy človek naozaj príde s úmyslom proste vychcaným. Áno, sú také. To nie sú situácie, o ktorých sa budeme dnes rozprávať, pretože tie sú úplne zrejme. Ja idem rozprávať o tom, na čo si dávať pozor, keď vlastne a čo zvážovať, keď pracujeme s ľuďmi, ktorí naozaj, že cítime, že pre nás sú to najlepšie. Lebo aj to stále nemusí byť to pole, v ktorom máme byť. Veľa ľudí, ktorí chcú pre niekoho to najlepšie, pochádzajú zo zranenia, mamičkovania, alebo ako to povedať, syndrom spasiteľa. Keď má niekto syndrom spasiteľa, tak má veľakrát v sebe veľa strachu, ktorý vytvára energiu kontroly. A tá energia kontroly je to,
čo sa vám môže dostávať a môže vás stiahovať na ich časovú linku a môže pracovať vašim telom, pokiaľ si toho nie ste vedomi. To znamená, že aj to, čo sa niekedy javí ako to úplne najväčšie zlato alebo to najrúžovejšie, to môže byť práve niekedy to pole, kde treba byť obozretný. Hej? A ako vravím, skoro nikto nechce pre tých svojich klientov zle. Hej? Zámer facilitátora bude rozhodovať tiež o tom, do akého priestoru vás napojí. No a teraz poďme k téme peniaze. Je veľmi dôležité, aby facilitátor mal spracovanú túto tému. To neznamená, že musí byť bohatý. A ja vám poviem príklad osobný. My keď sme otvárali biznis 4 roky dozadu, ja som mala na účte minus 2000 eur. A ja som vedela, že s tými minus 2000 eurami ja potrebujem byť stále v energii čistoty a nevytvárať energetický nátlak na nikoho. To znamená, že áno, prezdielala som, čo sa ide diať, pracovala som si so svojimi strachmi, ale súčasne som potrebovala byť v energii čistoty a žiadnej manipulácie. A vtedy si hovorím, ježiš, aké by mi to bolo ľahšie, keby som mala teraz 20 000, ľahšie by sa mi ako keby vytváralo to pole tak, aby ten človek ako keby bez akéhokoľvek môjho nátlaku vstupoval do toho pola. A ja som si vtedy uvedomila, že no nie, táto situácia nie je náhoda, že teraz si ma to volá vstúpiť do misie. Volá si ma to kvôli tomu, aby ja som bola v integrite aj vtedy, kedy som v totálnom diskomforte. Lebo túto lekciu duše som si vybrala. Byť proste v integrite a v čistote v tom, akou formou tých klientov si volám do pola, aj keď sa nachádzam v absolútnom diskomforte a dôverovať tomu Bohu a zdroju, že sa o to postaral. A postaral sa. Dal mi klienta, ktorý mi chodil ešte na to, čo som robila predtým, fyzio, 3-krát týždenne, každé ráno na 6, kedy ja som od 6 do 7 si s ním otrénovala, odrobili sme fyzioveci. To mi krásne zabezpečilo živobytie a pomaličky tvorbu biznisu a mohla som sa sústrediť vlastne na tvorbu týchto energetických vecí a môjim pôvodným poslaním bolo pomôcť ľuďom vstupovať do ich poslania duše. Takže vlastne, ak ten človek má strach nedostatku peniazy, chamtivosť, alebo si bude niečo dokazovať tým, ako to nácení a zakladať cenu produktu, keď cena produktu bude spojená s dokazovaním si jeho hodnoty, tak to pole nie je v poriadku. Za mňa osobne, ja to tak vnímam. A vychádza to zo zraneného vnútorného dieťaťa, hej. A to je tam práve dôležité. Tá cena toho produktu, tej aktivácie, toho 1-na-1, toho retreatu, by mala vychádzať zo zdrojového vedenia, z čistoty. Nie z toho, že mám strach, nie z toho, že si idem niečo dokazovať. Potrebuje vychádzať z čistého nápojenia na zdroj. Tak toto je ono, hej. Čiže ja to vôbec nepôjdem zase do takých nejakých myšlienkových procesov, že každý by mal mať vedľajšiu prácu alebo by mal mať nejaké investície a mal by robiť energetické veci zadarmo, čo by bol úplne ideálny koncept, lebo tam v podstate to. Ale my aj cez toto máme tie lekcie. Aj tí sprievodcovia, ktorí majú alebo nemajú peniaze, majú aj cez tú svoju súčasnú situáciu lekcie, ktoré treba prijať a pracovať s tým. Veľakrát sa však deje to, že vlastne ten človek, keď tam má nejaký tento mikrozámer nečistý, tak bude smerovať tú energiu a priťahovať si tí, ktorí s tým polom vlastne majú nejakú svoju lekciu, ktorá môže byť napríklad naivita, nepočúvanie intuície a podobne. Ak je ten zámer vlastne nízkovibračný, tak ako keby sa im tam otvára pole čiernej diery, to môžeme nazvať, a prejdú tam vlastne aj nízke energie do toho, ale ten človek si to vybral, lebo napríklad nepočúval svoju intuíciu, hej. Ak je zámer vysokovibračný, to znamená slúžiť bez seba obohacovania sa alebo bez potreby dokazovať si svoju hodnotu danou sumou, čo však neznamená, že ten človek nesmie mať dobre nacenie alebo vyššie nacenený ten produkt, ale tá suma, ako som vravela, potrebuje vychádzať z čistého zdrojového vedenia, odosobneného od nášho, nechcem ani použiť slovo ega, lebo to každý vysvetľuje inak, ale proste od tých našich blbostí. Proste tam potrebuje čistá zdrojová informácia v tom, aká je tá cena, hej. A tým pádom vám pomôže aj sa napojiť vlastne vyššie. Ale tam aj vy potrebujete vedieť, do akého pola vlastne vstupujete. Čiže tá cena toho produktu vôbec nemusí ukazovať, lebo tie peniaze, oni sú neutrálne. Je to celé o tých zámeroch, ktorý ten človek má pod tým a ako vy počúvate vlastne svoju intuíciu. Ďalej. Nie je to o metóde, ktorú používa, ale o tej vnútornom svete. Veľa sa narozprávalo zlého o kapke a ja idem teraz povedať svoj osobný príbeh, moje osobné skúsenosti. To neznamená, že so všetkým musíte súhlasiť. Sú tu kapkárky, sú tu ľudia, ktorí sú antikapkári.
Dobre? Povedzme si to na rovinu, ja teraz idem zdieľať môj osobný príbeh. To neznamená, že to je ultimátna pravda, prosím, vytvorte si svoju vlastnú. Ja cítim, že v kolektívnom pole kapu niečo nie je v poriadku a pracovala som s ľuďmi, ktorí teda boli certifikovaní a potrebovali sme ich odpájať a aj od autora, alebo ako to povedať, proste toho vynálezu. Takže ja sama mám ten prežitok, že to pole nie je v poriadku. Súčasne však každý jeden tam je z nejakého vlastného dôvodu. A ďalšia vec, že to, že ten pole tej metódy, cez ktorú sa človek naučil možno trošku viac pracovať s energiou, nie je v poriadku, neznamená to, že ten facilitátor je na ňo stále napojený. Keď je dostatočne v suverénnej energii a tá energia toho učiteľa, a to sa nerozprávame iba o kapke, rozprávame sa aj o rôznych iných sprievodcoch, ktorí majú iné metódy a podobne, keď ten človek je vo svojej suverénnej energii a ako keby nie je ovplyvnený polom metódy a polom metódy a polom toho učiteľa, alebo vynálezcu, alebo akokoľvek to nazveme, tak je tam v poriadku, pretože je tam zdrojové vedenie. To znamená, že ja práve preto som mala s kapkou skúsenosti aj také, aj som veľa odčisťovania sme robili nedávno, ale ja som mala skúsenosti aj pozitívne, kde do dnešného dňa sa mi ukazuje, že niektoré kapkárky vôbec si to nežiadalo odo mňa žiadne očisťovanie a dokonca ani ich svetelného jazyka. Čiže tie veci sú znova podľa mňa neutrálne a závisí na našich zraneniach, na našej suverenite a ako si s tým pracujeme. Čiže ja tu vôbec nejdem kapku očierňovať, súčasne však aj otvorene zdieľam, že potrebovali sme odpájať ľudí z toho pola a boli tam zaočkovaní a nejaké veci tam proste neboli v poriadku, hej. Ale toto je môj osobný prežitok a cieľom tohto webinára vlastne absolútne nie je poukázať na tú konkrétnu metódu, pretože každý jeden facilitátor to s ňou má inak, má s ňou inú životnú cestu a niektorí naozaj krásne sú v suverénnej energii a vlastne dokážu tam tým pádom dodať tú čistotu tým klientom a niektorí, ktorí sú silno ovplyvnení energiou toho facilitátora alebo metódy, tam to môže vyzerať inak. Takže naozaj sa treba na tie veci pozerať nie iba čierno-biele, to isté je to so svetelným jazykom, to isté je to vlastne so všetkým. Nepozrieme sa na to, či je to čierne alebo biele. Pozrieme sa na to, k čomu nás zdroj vedie. Práve preto vravím, ja som mala s kapkou úžasné skúsenosti, mám s kapkou aj nepríjemné skúsenosti. Ďalšia vec je kradnutia. Keď človek nemá spracované vnútorné dieťa, tak veľakrát prichádza kradnúť. Zažila som aj skúsenosti, kedy niektorí facilitátori prikladali niektoré predmety. Na toto si dávať veľký pozor. Ja netvrdím, že to je zlé, hej, niektorí vám naozaj dajú proste kamene, ktoré očistia predtým a ten kameň tie veci proste vysaje a je to super. Treba byť opozretný. K tomuto vám nedám konkrétne zdrojové vedomie, pretože keď sa to stane už v tom procese, tak niekedy v tom momente sa ako keby s tým ťažko pracuje. Ale ja sama robím to, že keď niekto v mojom poli energeticky pracuje, ja sa hneď potom očisťujem. A ja tam dávam ako keby zámer, že nech proste čokoľvek, čo bolo urobené, čo nie je pre moje najvyššie dobro, nech vlastne odchádza, ja si od každého berem energiu naspäť a vracem naspäť očistené svetlom stvoriteľa. Tieto formulky vám všetky dám, aby vy ste mohli aj na tú energetickú aktiváciu, na ktorú vás to pýtanie si toho zdrojového vedenia pustí, lebo prvý krok je vypýtať si zdrojové vedenie. Keď dostanete áno a pustíva to, tak aj tak som vám tam dala vlastne formulky, ktoré môžete robiť pred a potom po a tým pádom sa vlastne uistíte, že všetko je v pohodičke. Dobre, teraz idem do tohto. A toto je veľmi dôležitá téma. Nevedomé prenosy informácií podvedomých programov, emócií od facilitátora k klientom. Všimli ste si na začiatku tohto webinára dnes, ja som potrebovala si vlastne nastaviť to, aby k vám neprešli informácie taktiež. Pretože je možné, že aj ja tu mám nejaké limitujúce presvedčenia. A ja nechcem, aby tie limitujúce presvedčenia vlastne boli zapísané do vášho systému. A práve preto je veľmi dôležité aj my, aby sme sa odpájali a aby ste si aj vy čistili vlastne tú energiu z celého tohto procesu. Pretože vy, keď vstupujete ako keby k človeku do pola, vstupujete do toho bazéna. A ten človek tam má plusy, minusy, má tam všetko. A vy si tam idete po tie plusy, idete si tam po tie informácie, pre to, čo je vám užitočné, ale v tom bazéne, aj keď si dáte ten najlepší neopren alebo čokoľvek, sa tam nalepí čokoľvek. A do určitej miery prejde, hej.
Aj keď nastavíme tie energetické ochrany, preto je veľmi dôležité aj vy, aby ste sa očistili od čokoľvek, čo z mojej strany vychádza ako limitujúce presvedčenie a čo môže vlastne ovplyvňovať prípadne vašu cestu. Ďalšia vec je, napriek tomuto všetkému, by facilitátor mal vedieť nastaviť pole, aby jeho veci do toho procesu nevstupovali. Čiže on ako osoba potrebuje byť hlavne pri tej energetickej aktivácii, pretože jedna vec je, že tu nejaké veci zdieľame, hej. Toto je to, kde ja sa na úrovni nejakých poznatkov nachádzam dnes a vlastne toto je to, čo je moja pravda dnes. Ja možno za 3 mesiace vám poviem, že 10% z toho, čo som hovorila, sú úplne kraviny a vy môžete to, hej. Ale toto je to, dnes sa nachádzam vo svojej pravde dnes. Ale čo sa týka energetickej aktivácie, je veľmi dôležité, aby ten facilitátor vlastne vysunul z toho procesu čo najviac svoje emócie, svoje limitujúce presvedčenie, svoje pol, hej. Čiže toto je ďalšia vec, ale toto je už skôr práca ako keby s facilitátormi konkrétne, aby oni sa stali čistým kanálom a aby oni boli od toho odosobnení alebo vysunutí. Ukazovanie sa, o tom sa rozprávali, nejaká potreba pozornosti, to je veľký tieň, ktorý sa deje a úprimne poviem, na sociálnych médiách veľakrát vidím energetickú aktiváciu, kde človek takto drží 2 prsty, prechádza brutálne silná, krásna energia a potom je tam silná tanečníčka, cez ktorú proste to prechádza veľmi maličko. Možno som išla teraz trošičku do energie súdenia, ale takto to proste vnímam. A naozaj to, ako to vizuálne vyzerá a nehovorí o tom, aká je kvalita toho prenosu. Takže si dajte pozor, teraz mi to chodilo na to, keď sú na sociálnych médiách rôzne tieto energetické zdarma a keď pod tým dáte dole, že príjmam, alebo áno, alebo ukotvuje sa, alebo ako sa to tam hovorí, že proste, že keď ten človek, ktorý vám to dáva, chce od vás, aby ste tam k tomu napísali, že to príjme, tam sú veľakrát háčiky, ale nie vždy. Niektoré tie veci môžu vychádzať od toho človeka, ktorý to na sociálne médiá dáva, pretože zdroj mu to povedal. Niektoré môžu byť preto, že je tam potreba zvýšenia algoritmu, priniesť viac ľudí zadarmo, boostnúť to proste a teda a teda. A keď tam je tento postranný zámer, tak ten postranný zámer a jeho energia s tým prejde. Ale ak je to z čistého zdrojového vedenia a tento postranný zámer alebo postranný zámer nie je ako keby dominantný, ale je to o tom, že dobre, že však môžeš tam napísať, že príjmam, tak to je iná vec. A ja vopred neviem, pokiaľ sa naozaj na tú situáciu nenacítim a nevypýtam si zdrojové vedenie, či je to pre mňa v poriadku prijať alebo nie. Čiže práve aj pri tom je vlastne veľmi dôležité pozor na to, čo príjmate. Ale ja to zase nechcem nikoho strašiť, že by tie veci, ktoré príjmate vy vlastne z tých sociálnych médií, všetky boli ako keby tieniste tmavé, len ľudia, ktorí tu sú, vstupujú do úplne inej fázy tých naciťovania nuans a bullshitov. Proste po tým, akože poviem to otvorene. Proste my vstupujeme do obdobia, kedy naozaj navnímame drobné mikrozámery, ktoré nie sú čisté. Môj pes mi tu šteká, pretože ona presne vie, kde, keď vy máte tieto uvedomenia, tak vám začínajú veci docvakávať. A ako vám začínajú veci docvakávať, idete viac do suverenity. Keď idete do suverenity, tak tiene tých ľudí, ktorí vás doteraz mali zahačknutých, strácajú svoju silu. A tie tiene, keď vstupujú vlastne do toho pola, preto sme to aj my dnes nastavili energetické ochrany, tak sa to deje všetko tam v astrále. Čokoľvek, čo sa deje v astrále nevhodne, henta mi tu zabrecha a zašteka a proste mi ukazuje, že aha, už dávaj pozor. Dávaj pozor, lebo proste niekomu sa nepáči, že niekto sa začne odháčkovať, pretože toto pole dnes, sa vám aj priznám, nebolo pre mňa jednoduché držať. Je silné a proste podľa sa nastavovať ochrany XY krát, odstraňovať šípy a podobne, pretože jednoducho tým ľuďom sa to nebude páčiť, pretože strácajú tú silu, tie ich tiene. A ono je to tak v poriadku. Svetelný jazyk, light language. Sekundičko. Veľké množstvo svetelného jazyka nie je čisté. Ani neviem, do akej miery do hĺbky tejto tematiky chcem ísť, pretože znova, ten svetelný jazyk môže byť, keď je pri ňom postranný úmysel, nejaký ten háčik, že na zdvihnutie algoritmu, keď je tam ako primárny postranný úmysel, ako tam nie je vždy úplne zle, keď ten človek chce niečo dať zadarmo a súčasne chce, aby sa to ukázalo viacerým ľuďom. Hej? Ja netvrdím, že to zdvihnutie algoritmu vždy musí byť zle, len to potrebuje byť
vedené zo zdroja a nie z nášho nižšieho ja, OK? Všetko, úplne všetko je proste, všetko je neutrálne, všetko je o mikrozámeroch, hej? Ten svetelný jazyk, veľa z nich nie je čistý, veľa tých facilitátorov ho dokáže prečítať, ale veľakrát sa napájajú aj na iné planéty. Napájajú sa na svoje spomienky duši. Lenže my ako vstupujeme viac do čistoty a do vyššieho vedomia a väčšieho nápojenia sa na zdroj, tak tie kódy sú husté. Oni sú nízkovibračné niektoré, alebo niektoré sú vysokovibračné a prídu tam so všeobecným balíčkom. Tam naozaj pri tom svetelnom jazyku je toľko miliónov proste nuancí, kedy vám to môže slúžiť a neslúžiť, že je treba si znova dávať na to pozor. A znova, ja tu nechcem ísť do nejakého strachu, aby ste vy teraz akože budete chodiť v ulite. To vôbec nie. Znova, je tam spôsob, ako s tým pracovať. Keď proste na mňa niekto otvorí svetelný jazyk, čo sa deje? Proste ja sa nachádzam v nejaký priestore, vždy sa s nejakým liečiteľmi otvorí sa svetelný jazyk. Ja sa zatvorím oči, ja toho človeka nechám robiť, čo chce a ja nám nastavenie na zdroj. Občas na to zabudnem, priznám sa, hej, ale dám nastavenie na zdroj, že žiadam, aby akákoľvek energetická práca a svetelný jazyk, ktorý nepochádza z čistoty pravdy a lásky a nie je pre moju najvyššiu časovú linku, bol v tejto chvíli vypnutý. A veľa z nich sa vypne. Úplne v jednoduchosti. Alebo keď je vám to aj blbé v tom momente urobiť a ten svetelný jazyk už prejde, bum, prídem domov, očistím sa od toho. Milý zdroj, žiadam, aby si mi pomohol akékoľvek kódy, ktoré som vedome alebo nevedome prijala, prečistiť z môjho systému. Nech sa tak deje, ukáž mi čo, akou formou, proste prečistiť to. Nechcem nič, čo nepatrí, čo nie je v najvyššom súlade s mojou cestou duše. Čiže veľa vecí, keď už proste aj pochybíme, že to príjmeme, si vieme stále odrobiť, hej. Úplne v jednoduchosti. Netreba to zase brať nejak tragicky, že teraz pôjdeme na energetickú aktiváciu, kde nás zdroj navedie a na 2 minúty budete si cítiť, že tam niečo nie je v poriadku a tým pádom zahodíte do koša ďalších 58 minút super práce. No nie, proste to, čo tam možno prechádzalo tie 2 minúty, či už to bolo nejaká emócia suseda alebo nejaký kód od facilitátora, to je jedno, no si to prečistíte úplne v jednoduchosti. Tak. A dobre, ak to s teba pracuje energia niekoho iného, kto ťa má zahačknutú, to znamená, keď niekto má nezdravý vzťah s niekým a nemá to pole vlastne ošetrené, tak aj toto tam môže prechádzať. Čo znamená, že vy keď vlastne energeticky pracujete s klientom, potrebujete v prvom rade očistiť to pole od vašich vlastných vecí, aby neprechádzali klientom, ale aj od všetkých všakovakých okolitých vplyvov, ktoré na vás vlastne môžu z toho prostredia vplývať. Ja prácu pre facilitátorov budem robiť viac, budem na to robiť osobný workshop a teda nie osobný workshop, ale nejaký workshop alebo proste webinár a ty k tomu dostanú manuál, ako vlastne to pole nastavovať, tie filtračné systémy a toto všetko. A zatiaľ to iba tu spomeniem. Pole energetické je potrebné nastaviť v momente, kedy sa rozhodneš, že aktivitu, ten event, tú udalosť idete robiť. Vtedy sa to začne diať. Vtedy ten kryt toho celého potrebuje byť dobre nastavený, vtedy treba dať energetické ochrany, filtračné systémy a teda a teda. Odpojiť sa od toho. Potom pred, potom počas si občas niečo čeknúť, potom po. Nastaviť tam dobre ten filtračný systém a s tými klientmi navrátiť energiu, čokoľvek, čo vedome alebo nevedome prebehlo a taktiež sa odháčkovať, odpojiť sa. Všetky tieto veci, tu už nebudem zachádzať do detailov, pretože to nie je pointou tohto workshopu. Toto bude pointou potom takého nejakého iného, ktorý urobím vlastne pre tých facilitátorov, pretože ja viem, že strašne veľa ľuďom záleží na tom, aby to robili čo najčistejšie. A ako vravím, ja možno si o rok prídem k nejakej ďalšej úrovni vedomia a si uvedomím, že 10% vecí, ktoré som vám pozdieľala, nie sú v poriadku, ale proste sa to tak deje. My potrebujeme aj chápať to, že my v istom momente proste nevieme. Ja keď sa pozriem teraz, ako som 2 roky dozadu robila veci, tak sa chytám za hlavu. Ale je to tak proste v poriadku. Aj tá akceptácia, ja som hodne pracovala s nejakým sebaodpustením, pretože vlastne niektoré veci, niektoré polia, ktoré som nastavila,
sa udiali tak, že ten filtračný systém nebol dobre nastavený a emócie jednej osoby šli cez emócie druhej osoby. A ja keď som chodila mnohým facilitátorom, tak všetky zlievky išli cez mňa. Vďaka svojej vlastnej, veľmi negatívnej skúsenosti som sa vlastne naučila viac o tých filtračných systémoch, ale ešte pred tým filtračným systémom strojové vedenie. Môžem tam vstúpiť alebo nie? Je to pre moje najvyššie dobro, či nie? Pri pole závisí od typu hudby. Hudba proste obsahuje informáciu, čiže čo si ten človek prinesie, čo vám ten človek prinesie, to vám bude pracovať. Tam sú proste kódy, tam sú informácie, ktoré sa prenášajú. Dobre. Nervový systém. Rozumie tomu naozaj? Vie to naozaj čítať, to pole? Ja vám poviem jeden prekrásny príklad kundalini aktivácie, na ktorú som išla s jednou Španielkou, to je poznámka šopa pre mňa, na Bali. To bolo asi pred 3 rokmi. Nebudem zachádzať do detailov, ja som prežila veľa detskej traumy a pre mňa do mojich rodičov reprezentoval, a ešte do určitej miery stále reprezentuje, ešte tam stále mám nejaké veci poriešiť v sebe nebezpečie. A ja som dlhé roky nemohla proste prísť, lebo som vedela, že by ma to jednoducho tam zabilo. Po 4 rokoch, čo som žila na Bali, ma to tam vlastne konečne začalo púšťať. A nejak deň alebo 2 pred odchodom, pred odletom, som išla na kundalini aktiváciu. Ja som prišla na tú aktiváciu a my sme tam boli, myslím, 3 alebo 4. Ostatné baby sa stále hýbali, ja už som bola predtým na viacero aktiváciách. Ostatné baby sa stále hýbali a ja som ležala. A ja som bola v byti. A na konci sa jej pýtam, že prečo? Ona hovorí, lebo ja tú aktiváciu nerobím o tom, že by som toho čo najviac vybombovala, aby ste si z toho systému prepustili čo najviac emócií. Ja sa pýtam vašho vyššieho ja, čo potrebuje. Tvoje vyššie absolútne potrebovalo pokoj. Neviem, čo máš v živote za udalosti, ktoré sa ti teraz dejú, ale ty si potrebovala totálny pokoj, ty si potrebovala totálne ako keby ukludnenie toho nervového systému, nie viac prepušťania emócií. A to mi naozaj ukázalo, aké to je, keď facilitátor vie čítať pole. Niekedy ten človek je v energii pokoja, pretože je zablokovaný a nič sa mu nedá prepušťať, hej? Ale toto mi naozaj ukázalo, ja som cítila úplne ako keby proste bliss. Totálne ja som bola niekde, že wow, že také to je, keď sa človek cíti v bezpečí a v pokoji. To znamená, že dobrý facilitátor bude vedieť dobre čítať pole a bude vedieť pracovať aj s ľuďmi, ale závisí to naozaj od mnohých kvalít, s ktorými pracuje. Veľakrát sa čistí cez grganie zývanie. Môj prípad je napríklad, že ja čistím svoje veci a skupinové veci cez grganie. Ak vstupuješ do pola, teraz sa rozprávame o klientoch, teraz ste ako keby účastníci. Ja teraz nerozprávam o tom, čo facilitátor robí, ale o tom, že si klient. Keď si klient a si people pleaser, to znamená, že stále sa iným chce zavďačiť, urobiť všetko pre ostatných, žije pre ostatných, alebo to nazveme zachráňovať, mamičkovať, tak je veľká šanca, že táto tvoja črta bude prenesená aj do toho pola. Pretože čo? Tvoje pole nemá žiadnu suverenitu, žiadne zdravé energetické hranice ochrany. To znamená, cez koho pôjdu tie zlievky von. Keď si energeticky prečistená a poroztváraná, no jednoznačne cez teba. Budeš nahnevaný na facilitátora? Ani ten najlepší facilitátor ťa nemôže ochrániť od tvojej vlastnej lekcie. Hej. Ja som do tých XY kundalini aktivácií v minulosti išla kvôli tomu, že som mala pole totálne poroztvárané, absolútne žiadne energetické ochrany. 30 minút by som čistila, by to tam neohádzalo, stiahla by som energiu celej miestnosti. Po 30 minútach proste už keby som išla pomaly vrácať, by som už povedala, že ja už nemôžem. A v tej chvíli to prebral na mňa chlap. V momente, keď ja som sa začala premetať, tak on začal kričať a ja som si vlastne vtedy uvedomila, že to prčiť, však ja som si zobrala celú miestnosť, tam bolo asi 20 ľudí alebo koľko. Takže pozor na to, aj aké my máme vlastné črty, lebo my si potom ideme sťažovať na to, že facilitátor to nenastavili, je taký hentaký, nemal dobrý filtračný systém, možno budete múdri po tomto workshope, ale sebareflexie, čo vo mne to povolilo. V prvom rade, prečo som sa tam ocitla a ak vás tam zdroj navigoval, aj to sa môže stať, že vás tam zdroj naviguje, preto aby ste si pozreli nejakú svoju vlastnú lekciu. Toto sa mi krásne tiež udialo, že sme išli na jedno miesto, na výlet. Niečo vnútri hovorilo, že nemám ísť, ale vypýtala som si zdrojové vedenie a zdrojové vedenie mi povedalo, že áno. Nie ti vám bolo tak zle celý deň, ale až v tých najbližších týždňoch som mi začala ukazovať vlastne lekcie, kde ja som si otvorila to pole, pretože som tam chcela byť pre kamošky, ktoré chceli stretnúť svojho partnera duše a ja teda z toho svojho partnera duše mám a máme proste vzťah a
Bola som otvorená tomu, aby som ich tam vlastne koučovala, alebo aby som im ukazovala, aké blbovinky robili, lebo tam zdieľali veci o chlapoch a mne sa iba z kečky parilo, hej, že... Čiže ja som bola v pracovnom móde. Ja som mala pole totálne otvorené na pomoc, podporu ostatným a mamičkovať každého. A tým pádom babi sa tam otvorili proste správy a všetky zlievky tých chlapov a všetko možné, čo sa tam dialo cez tie správy, cez mňa vyšlo a ja som mala tesne predtým ešte masáž a boli sme v jednom aute. Čiže ja som sa tam tak krásne celé vytvorila. Môj mamičkovací syndrom, otvorené pole, duplovanie otvorené pole cez masáž, proste XY vlastných chýb. A ja som bola nahnevaná, ako je možné, že ten zdroj ma viedol, veď toto mi neurobilo dobre. Pre poznanie, aby som to už neurobila. Lebo keď ste Bax nepočula intuíciu a teda a teda. Dobre, takže pýtanie si zdrojového vedenia, ísť versus neísť niekam. Niekedy ideme niekam, lebo nám to logicky sedí. Pozor na to. Pozor na symbol. Pokiaľ si nevypýtaš poriadne zdrojové vedenie a ideš do toho, že no ale toto sa mi symbolicky ukázalo, ja som robila takú tiež blbosť, že som prikývla na niečo hlavou, že urobím jeden event s osobou, kvôli tomu, že sa nám na Instagrame ukázalo, že jeme tú istú vec, ktorá nie je úplne typická v tých krajinách, ako keby slovenskú vec v rozličných svetových krajinách, hej? V tom istom čase. A ja som to brala ako znamenie. A cez toto znamenie som vlastne toho človeka úplne pustila do pola. A s tým som mala potom tónu ďalších lekcií. To znamená, že treba stavať pozor na tie znamenia. My ich môžeme začať sledovať potom, ako si čisto vypýtame zdrojové vedenie. Ale pozor na to, že logicky mi to sedí, alebo to načasovanie niekedy môže byť kontraproduktívne, hej? Je to veľakrát o tom, že máte napríklad otvorenú nejakú osobnú tému a ten človek na to vypíše aktiváciu. A vám to ako keby sedne, lebo to dáva zmysel. Ale to, že to dáva zmysel, neznamená, že to pole je pre vás to najlepšie. To je práve ten háčik, cez ktorý človek si, ten facilitátor alebo ten coach si môže ten mesiac manifestovať, že tak tento mesiac zarobím 20 000 miesto 10 000, tým pádom že sa rozhodne, že zarobí 20 000, tak sa to dostane širšie, jeho silná manifestačná sila to vlastne ukáže viacerým a bum, už ste huknutí. Takže pozor na to. Vždy si pýtaj zdrojové vedenie. Túto formuláciu na zdrojové vedenie si môžete preformulovať a pošlem vám ju, OK? Ja vám ešte na konci raz hrdím, čo vám všetko pošlem. Prezentáciu vám posielať nebudem. Cítim, že tu si mám nechať pre seba v PDF-ku, ale všetky tieto vetičky a praktické kroky vy odo mňa dostanete v tom e-maile, ktorý pošlem, aby vy ste naozaj tie praktické kroky vedeli urobiť. To znamená, pýtanie sa zdrojového vedenia a potom vlastne ako pracovať, keď už vás to tam pustí, ako pracovať, ako si sami nastaviť to pole, aby ste boli chránení pred a po. Takže vlastne žiadam zdrojovú energiu, alebo môžete to nazvať Boha, stvoriteľa, akokoľvek si naformulujete energiu, čistoty, pravdy, lásky, ukázanie mi pravdivé odpovede na to, čo je pre moje najvyššie dobro ísť na aktiváciu do programu, na udalosť a teda a teda. A teraz tá dôležitá vec pri tom. Žiadam o zreteľne ukázanie a odsúvam akékoľvek rušiace energie, ktoré mi bránia v tom, aby som videla čistú pravdu. Ďakujem. A tie polia nemusia byť vždy o tom proste, že ten človek by chcel niečo zlé. Je to proste o tom, že to možno ani nie je najvyššia časová linka, že vás tam vyhodilo preto, nie, že by tam bolo niečo zlé, ale možno je tam v tom poli niekto iný alebo nejaká iná forma, ktorá je pre vás vyššou časovou linkou. Čiže pozor na to, keď sa vám ukáže, že niekoho pole pre vás nie je vhodné. To nemusí zaručene znamenať, že ten človek robí niečo nevhodné. No to znamená, že je tam pre vás niečo iné vhodnejšie. Odsúvanie rušiacich energií je dôležité na to, aby ti prišli odpovede zo zdroje a nie zo silnej manifestačnej energie facilitátora, ktorý ťa môže mať vlastne nejakým spôsobom zahačkované, ale proste tá vlna sa tiahne za ním. Vstup do svojej sily, začni počúvať svoju intuíciu, aj keď veci logicky možno nedávajú zmysel a začni spochybňovať v tom najlepšom slova zmysle, čiže pýtať si zdroje vedení tých, ktorí ťa vedú a robia na tebe energetickú prácu. Aj mňa. Obdobie manipulácie s prievodcami a slepé dôverovanie duchovným obdobiem skončilo. Prichádza obdobie vlastného napojenia sa na zdroj a prepojenia sa so sprievodcami a ich polom iba, ak to vychádza zo zdrojovej navigácie. No a teraz, v prípade, že tá zdrojová navigácia, a to sa potrebuješ trošičku učiť, že ako tá zdrojová navigácia bude pracovať. U mňa to funguje cez zvieratá, cez rôznu symboliku. Ale
U teba to môže byť, ja neviem, cez sny alebo ruka na srdce a budeš hneď vedieť. Toto je celé osobitná téma, ako ten zdroj s vami komunikuje a tam potrebujete vy trošku načrieť a popýtať si ten zdroj. Chcem s tebou komunikovať, chcem dostávať jasnejšie odpovede, ukáž mi tú najlepšiu cestu pre mňa. Pre niekoho to môže byť kývadlo, pre niekoho môže byť kývadlo totálna blbosť a nefunkčné, hej. Pre niekoho to môže byť ruka na srdce, pre niekomu to bude natekať proste cez obrazy. Niekomu to môže byť muscle testing, kineziologický test. Treba si vypýtať, akou formou ten zdroj s vami bude komunikovať a potom tú komunikáciu počúvať. A toto je to majstrovstvo, do ktorého treba vstúpiť. Mne sa veľakrát udialo tak, že kým som ešte nemala ten komunikačný spôsob dobre nastavený, tak by sa niečo zrušilo, alebo mi došla správa o niekom nejaká. Čiže ja sa veľakrát pýtam, aby to bolo zreteľné, veľmi zreteľné. To je veľmi dôležité slovo. Teraz si predstavte už, že máte nejakým spôsobom vyvinutý ten komunikačný systém so zdrojom, kde si požiadate, aby vám to ukázalo, že ako s vami bude komunikovať. A teraz už dostanete tú odpoveď a dostanete odpoveď, že áno. Aj tak je dobre si to pole nastaviť, aby sme znova, to, že dostanete áno, neznamená, že vždy všetko 100% tam bude v poriadku. Môžu tam byť nejaké drobnúčké veci a je dôležité proste stále si to proste prečistiť alebo ochrániť, ale ako keby už vás to tam púšťa, hej. Čiže keď sa prihlásite, dajme tomu aktivácie v sobotu, prihlásite sa v útorok. V tejto chvíli žiadam o vytvorenie vlastného filtračného systému. Moja energia a energia účastníkov skupiny či facilitátora sa nemiešajú alebo nemajú na seba vplyv. Ostávam v svojej suverenite a dovolujem do môjho pola vstúpiť iba tým kódom, ktoré sú pre moje najvyššie dobro a pochádzajú z čistoty, pravdy a lásky. Teraz vy si túto formuláciu, ja vám ju pošlem, môžete preformulovať ako potrebujete. Toto sú iba drafty, iba koncepty toho, ako si s tým môžete začať pracovať. Teraz, keď ten event už začne, v tejto chvíli žiadam o vytvorenie vlastného filtračného systému. Znova, presne to isté. No a teraz k tomu, že už si predstavte, že ste v tej miestnosti buď online alebo fyzicky. Ak si naživo, tak požiadaj, teraz fyzicky, pardon, požiadaj zdroj, aby ti ukázal, ktoré miesto je najlepšie pre teba na sedenie a na ležanie. Pretože aj toto môže... Oni sa tie veci veľakrát prirodzene už dejú, ale niekedy práve to lekciou je odísť od niekoho. Kto si k vám napríklad lahol, keď ste na karimatke a podobne, alebo proste naozaj požiadať už pri tom vstupe, že naveď ma kam mám ísť, hej. Požiadajte o energetické ochrany proti akýmkoľvek externým energiám, ak máte príliš otvorené pole. Požiadaj, aby si riešila iba svoje procesy a procesy ostatných ľudí v priestore sa cez teba nebudú diať, hej? Lebo nevieme presne, či ten facilitátor má ten filtračný systém a tú suverenitu tých polí dobre nastavenú, ale čím viac si to tam ty budeš žiadať, tým sa tam vieš ako keby viac odosobniť od tých energií ľudí. Tieto veci by však mali byť súčasťou ako keby toho nastavenia, ale nie, že mali, že to teraz idem súdiť, že tu budeme proste teraz mudrovať, ale bolo by vhodné, keby to tak bolo a keby viac ako keby a viac facilitátorov k tomuto prišlo, ako nastavať a pomáhať ľuďom nastavať tú suverenitu pola a ten filtračný systém, aby naozaj to bolo čo najviac čisté. V tejto chvíli žiadam zdroje, ak mi bolo vedomé alebo nevedomé zobrať niečo z mojej energie, alebo ja som niekomu vzala o navrátenie takou formou, ako je najlepšie pre moje najvyššie ja. Pre moje vyššie ja. Vraciam každému očistené svetlom stvoriteľa, čo je jeho, beriem si očistené svetlom stvoriteľa, čo je moje, odpájam sa od každého účastníka, moje pole je scelené a chránené. V prípade, že som násala niečo, čo mi nepatrí, tak žiadam zdroj o to, aby v dohľadnej dobe došlo k prečisteniu a odstráneniu týchto energií, ak sa počas aktivácie udialo niečo, čo pre mňa nebolo v poriadku a je mi umožnené to teraz vidieť, tak žiadam v dohľadnej dobe ukázanie princípov lekcie a pochopení pod tým. Som v suverénnej energii, ďakujem. Znova, toto je iba draft, urobte si to tak, ako potrebujete. Znova, žiadajte si zdrojové vedenie, pretože aj keď sa možno ukáže, že v nejakej aktivácii niečo nebolo 100% v poriadku, možno ten zdroj chce, aby ste si tam pre tie ostatné veci chodili, len si to čistili. Ako vravím, nikto nie je 100%, nikto to proste... Snažíme sa všetci robiť veci, ako najlepšie vieme. Egregory sú skupinové polia vedomia, ja tomu hovorím báznany a tak to vidím, kde ten človek si prichádza po tie plusy, ale veľakrát ľudí aj s nejakým tým bahienkom. A je to tak znova v poriadku, proste naozaj nikto nie sme 100%. Sú to poly rôznych metód, môže to byť pole náboženstva, mantry, yoga, to znamená, že aj pozor, keď ten facilitátor je napojený na rôzne mantry alebo ich čantuje, znova urobiť si nejaké prečistenie na konci sošky a iné.
Neznamená to neísť tam, ale odpoj sa potom. Niektoré aktivácie pre teba nie sú nevhodné. Nie preto, že facilitátor by robil niečo zlé, ale preto, že tvoje vedomie potrebuje nové kódy a toto ťa brzdí. Ako keby v tom ďalšom upgrade. Dajte mi chvíľočku. Ja vždy, keď zabrnem do takej tej témy, kde sa dotýkam nejakých tých tieňov, tak sa to tam hore deje a ona mi to šteká. Viete, každý máme nejakú komunikáciu so zdrojom, ja mám psa. Ale nemáme toho viac. Dobre, a teraz príklady. A teraz niektorí z vás budete triasť hlavou, že čo to som napísala. Je to nápojené na tú vetu, ktorú som povedala predtým. Veľa ľudí dnes pracuje s energiou Ježiša Krista a s Máriou Magdalenou. Absolútne nič s nimi nie je zle. Lenže vy, keď sa nápojete na kristovské vedomie, to má limity. A za tým sú ďalšie úrovne vedomia. A keď pracujete iba s energiou Krista, dám toto ako príklad, tak vás to môže brzdiť v tom, aby niektoré situácie vo vašom živote vám na ne boli ukázané ďalšie princípy toho, ako s nimi pracovať. Mne sa tak stalo, ja som robila jeden retreat a spolu s tou facilitátorkou, tá facilitátorka vlastne, išli sme nejakou energetickou prácou, ona požiadala energiu Boha, nie v kresťanskom slova zmysle, ale v slova zmysle ako keby energiu čistoty, pravdy a lásky, ako keby tie najvyššie z toho stvoriteľa, Máriu Magdalénu a Ježiša Krista, aby prišli. V momente, kedy povedala Mária Magdaléna Ježiš Kristus, môj systém, že nie, iba Boh. Lebo nie, že by bolo s nimi niečo zlé, ale je to pole istého vedomia. Toto je Mária Magdaléna, toto je Ježiš Kristus, toto sú Arkturiáni, hej? Toto sú nejaké náboženstva. A tu je to pole, to zdrojové, ktoré keď ja sa budem sústrediť iba na túto jednu energiu, tak ja si bránim tomu, aby ku mne prišli ďalšie informácie, ďalšia komplexita. To znamená, že na tom vôbec nikto nie je, tak nie je vôbec nič zlé na tom, keď s tým pracujete. Otázka je, že či s tým daným atribútom, či už je to Mária Magdalena, Ježiš Kristus, Arturianemi a podobne, máte pracovať v tom danom momente. Či je to zdrojové vedenie pre danú situáciu v danom momente. Pretože niekedy ten zdroj pošle presne toto. Lebo je to vlastne tá frekvencia, alebo nejaký archanieli, hej? Lebo je to tá najvhodnejšia frekvencia pre vás. Ale niekedy, keď vy si ju, cez to, že ste zvyknutí s tou frekvenciou pracovať, privolávate a potrebujete niečo vyriešiť, tak tam môžete mať ako keby chýbajúce informácie tým, že sa upriamite na túto jednu um, nie ani oblasť, ale ako keby oblasť, takúto gulu vedomia, hej? Takže toto som tým chcela povedať. S nimi nie je absolútne nič zlé. To sú naozaj prenádherné čisté energie. To je úplne všetko v poriadku. Proste aj Magdalena, aj Ježiš Kristus. Ježiš Kriste, áno. Bezpodmienečná láska. Ale môže nám to v tom chýbať potom ďalšie porozumenie. Hej? Ak máš doma isté kamene nesúce isté vedomie, možno bude treba upgrade. Toto si urob si tam revíziu. Iné bytosti, elementy, niekedy je to o tom, nie je o tom, že to s nimi nie je čisto pracované, že tá frekvencia ti poskytla, čo treba, asi pripravená ísť ďalej. To znamená, že niektoré veci a niektoré frekvencie možno už nemajú byť vôbec použité, nemajú byť teraz použité, proste len sa treba ako keby otvoriť tomu, že žiadam zdroj energiu, čistoty, pravdy, lásky, nech mi ukáže vlastne, s čím mám teraz pracovať. Aby sme sa nelimitovali stále v nejakej tej úrovni. A moja skúsenosť s kristovským vedomím, to som vám povedala, ten Boh Magdalena a Kristus, ale ten zdroj môže vysielať ďalšiu frekvenciu. Ja väčšinou pracujem iba so zdrojovými kódmi, preto mi nebolo povedané, že mám dar svetelného jazyka, ale zdroj zdrojových kódov. Ja proste vstupujem do toho bodu čistoty, pravdy a lásky a nenapájam sa na iné energie. Ale stalo sa mi, že v určitom období môjho života si to žiadalo, aby som pracovala s energiou Arkturiano, pretože mi naozaj pomáhali zdvíhať to vedomie. Čiže tá frekvencia bola pre mňa vlastne dôležitá. Ale potom sa časom ukázalo, že dobre, tu si vzala to, čo som potrebovala a môžeš z tohto pola ako keby vystúpať. Hej? To znamená, že to je čo sa týka tohto. Feedback klientov. Ja teraz to poviem asi trošku tvrdo, ale
Facilitátor, ktorý odmieta feedback klienta, poukazujúci na to, že niečo nebolo OK, podľa mňa nie je dobrý facilitátor. Neznamená to, že s tým človekom musí súhlasiť. Ale ochota vypočuť si a prehodnotiť a nie hneď hodiť zo stola je veľmi dôležitá. Samozrejme, závisí od toho naozaj, že v akej energii ten klient príde. Ja nehovorím o úplne, že blbých príkladoch. Ja hovorím o tom, že veľakrát ten človek naozaj príde s tým, že niečo prináša. Ten facilitátor proste sa hneď zahačkne, že nie, nie, nie. Ak cítite, a vy ako klient, že niečo v poli nie je OK, tak sa nebojte hovoriť pravdu a nastavte si ochrany. Alebo urobte rozhodnutie, aké cítite, že je pre vás správne, hej. Avšak neznamená to, že každý feedback klienta je pravda. Hej. Niekedy feedback naviguje toho facilitátora, že niečo v poli nebolo OK, ale inokedy cez toho klienta pracuje energia, ktorá sa snaží stiahnuť prácu facilitátora a spochybniť ho. Od momentu feedbacku je vhodné, aby si facilitátor požiadal o zdrojové vedenie k tomu, z akého bodu takýto feedback prišiel, čo ho mal naučiť a čo je tu energia pravdy. Takže asi toľko. Čiže nie každý feedback je... niekedy ten feedback proste príde iba preto, aby toho facilitátora vytestoval, ale veľakrát som zažila naozaj to, že človek ako facilitátor sa bráni, že nie, v mojom poli bolo všetko v poriadku a časom pochopí. Časom pochopí a proste tí ľudia tu budú navigovať a pokiaľ je jeho cieľom pracovať čo najčistejšie s ľuďmi, tak by tomuto mal byť otvorený a žiadať si, aby sa mu ukázala pravda o tom, čo mu dotyčný priniesol. Pošlem vám mailom pýtanie si zdrojového vedenia a formulky pre DAPO. Čiže to bolo to, žiadam energiu čistoty, pravdy, lásky, ukázanie pravdivej odpovede, či mám ísť na tú aktiváciu a odsúvam energie, ktoré ma rušia. A potom toto. Toto všetko som vám čítala, len som vám to tu teraz zhrnula. Teraz idem vám v skratke povedať o tom, kto som, čo robím, pre tých, s ktorými sa príliš nepoznáme. To rýchlo preletíme. Keby náhodou ste cítili volanie časom. Ďalšia vec je, potom vytvorím priestor pre vaše otázky a potom pôjdeme do energetickej aktivácie. Takže pracujem spôsobom 1 na 1 online. Mám časový hodín plus 6 hodín, 75 minút, 144 eur. Zvyčajne prečistíme niečo. Človek buď prichádza s konkrétnym problémom, alebo sa mu niečo začne otvárať v momente toho, že sa rozhodne do toho sedenia prísť. Hej? A do toho sedenia sa rozhodne prísť vtedy, kedy ho to intuitívne zavolá. Kedy proste tá duša povie, že no dobre, poďme si niečo spracovať. Cena 144. Skupinové aktivácie tie pravidelne vypisujem na sociálnych médiách, posielam e-mailom. Tie ceny sú okolo 20-30 eur za aktiváciu, závisí od toho, ako sa to vypýta. Najbližší program, ktorý otváram, je 6-týždňový program Veci na koreň. Začne 2. augusta a vlastne pôjdeme čakru po čakre, tému po téme a budem tam poskytovať aj feedback na to, čo sa tomu človeku deje. Čiže jednak tam bude týždenná práca s každou jednou čakrou a témou tej čakry, ale potom vlastne raz týždenne sa stretneme online na Zoome a ten človek príde a bude mať priestor na to, aby povedal, čo sa mu v živote deje, čo sa mu v živote hraje a budeme pracovať s energiou vedomia, aby pochopil tie korene. Preto sa to volá Veci na koreň. Pôjdeme do koreňa pre čistenie, ale aj do koreňa cez vedomie. Pretože veľa ľudí vlastne ostáva v tom, že na jednu situáciu stále hľada tie isté riešenie a fungujú. Možno mu fungujú s jedným človekom, ale zase pritiahne to isté. My keď sa dostaneme do toho korenia, pochopenia tých súvislostí, tie veci sa môžu začať hýbať. Cena je 99 eur. Ďalej robím pobyty 1 na 1 skupinové Bali Egypt a máme s môjim partnerom Divine Union platforma vlastne, na ktorej pomáhame ľuďom sa napojiť na seba, na zdroj a vlastne tým pádom aj stretnúť partnera duše. Veľmi tam riešime témy veľakrát. Sú tam energetické aktivácie a sú tam aj rôzne témy napojenia na to, že lebo ten partner, či už ten, s ktorým ste, alebo nie ste s nikým, alebo ten, s ktorým máte naozaj, že šlamastiku, keď to tak poviem, vás niečo učí. A my učíme o týchto lekciách, ktoré sa cez to učíme. Či už s tým partnerom, s ktorým sme, alebo s tým, s ktorým prechádzame možno nejaké turbulentné veci, alebo možno s nejakým ex a podobne. Hej. Veľakrát sa tomu hovorí aj twin flame, dvojplamenie, aj keď ja s tými termínmi sa nie rada stotožňujem. Takže tomuto sa tam vlastne venujeme. Je to hodne napojené na tému vzťahy. Ale aj ten vzťah je vždy napojený na cestu k sebe. Čiže v konečnom dôsledku je to sebarozvoj. No a dnes.
Najdôležitejšie je mať vždy svoje vlastné zdrojové vedenie pri voľbe toho, kam vstupujete. Čiže vlastne tú vlastnú intuíciu, počúvať ju. A ak to dobre nepočujete, že nemáte taký ten spôsob, že by ste dajme tomu dali ruku na srdce, aby ste hneď mali áno alebo nie, tak je treba požiadať zdroj o to, akou formou zdrojové vedenie, zdroj. Keď hovorím o zdroji, myslím energiu Boha, čistoty, pravdy, lásky, v nekresťanskom slova zmysle, aj v nenáboženskom slova zmysle. Akou formou k vám bude prehovárať. Čiže najprv si treba nájsť bod 1. Môžete sa zajtra opýtať. Chcem nájsť spôsob, aby som dostávala čisté informácie z pravdy. Ukáž mi, čo to pre mňa je a ako. Krok číslo 1. Krok číslo 2. Dobre, už ich dostávam a môže to trvať nejakú dobu. Žiadam si zdrojové vedenie, či mám ísť tam, či nemám ísť tam, čo mám v živote urobiť kroky. Krok číslo 3, keď už idete na nejakú aktiváciu, kde dostanete zo zdroje áno, tak nastavanie ochrán pred a po a všetky tie vetičky, ktoré vám pošlem. Energetická práca, do ktorej dnes pôjdeme, odpojenie háčikov z energetických aktivácií, ktoré boli na tebe urobené a celkovo energii z nich, z tých aktivácií svetelného jazyka či iných kodov a výstup z časových osí, ktoré pre teba nie sú najvyššie. Takže toto zavriem a teraz vytváram priestor pre vás na otázky. Môžete napísať, môžete naživo. Teraz je tu priestor pre vás. Vydýchnem. Takže vyzerá to, že nič. To znamená, že idem ja pomaličky do tej aktivácie. Čiže prvý krok, ktorý ideme urobiť, ktorý je potrebný vlastne aj predtým, aby ste nastúpili do tej svojej vlastnej časovej osy, je odpojenie vplyvu energetických aktivácií, ktoré na vás boli urobené. Môže to byť vo forme, že sú tam háčiky. Háčik vyzerá napríklad: ja mám pocit viny alebo strachu, že niečo nedokážem sama, idem na aktiváciu, kde má zase niekto nejaký iný tieň, bum, sme zahačknutí, hej? Znova, tam, kde sa dejú háčiky, prichádzam aj ja s vlastným zranením. Tam nie je šanca sa zahačknúť na niekoho, kto tam nemá svoju vlastnú nízkovibračnú energiu. To znamená, že všetko, čo prichádzate, je aj vaše. Nie iba toho facilitátora alebo toho človeka, ktorý to v nás urobil. Sú tam dvaja na to, aby sa hačkli. Niečo vo vás to proste povolilo alebo pritiahlo. Takže odstránenie háčikov a vlastne zrušenie alebo teda prečistenie akýchkoľvek vplyvu akýchkoľvek energetických aktivácií, ktoré už nie sú teraz pre vaše najvyššie dobrá. Takže môžete si pokojne zatvoriť oči, nájsť nejakú pohodlnú pozíciu. Samozrejme cítite. Znova sa zakoreníme. Navráťte sa naspäť do svojej energie. Žiadam o nastavenie filtračného systému ešte raz pre každého jedného z vás. Žiadne energie v tomto poli sa nemiešajú. Sú tu nastavené energetické ochrany na akékoľvek vysielané šípy. Ale mi tu šteká to blázon, ten môj pes, ktorý ukazuje, že je tam už pohyb hore. Na strále, vo svete duší, energii. No. V tejto chvíli nastavujem zámer a vy si ho môžete pokojne povedať buď áno, alebo príjmam, alebo si ho preformulovať vlastným spôsobom, pretože vám nechcem sugerovať žiadne z mojich myšlienkových postupov. Ruším, prepúšťam alebo čistím akékoľvek háčiky a energetickú prácu, ktorá na mne bola urobená v poli energetických aktivácií rôznymi koučami, sprievodcami
ale aj inými spôsobmi a metodami, ktoré už neslúžia môjmu najvyššiemu dobru a kde moje vyššie ja ich dovoluje prepustiť. Ešte raz to približne zopakujem. Všim prepúšťam, čistím akékoľvek háčiky a energetickú prácu, aj svetelný jazyk, rôzne kódy a podobne a napojenia akýchkoľvek energetických aktivácií, boli koučov, sprievodcov, ktoré na mne boli urobené. A z hľadiska môjho vyššieho ja ich mám povolané teraz prečistiť, pretože už neslúžia môjmu najvyššiemu dobru. Čistenie háčikov a prepuštenie energie z energetickej aktivácie teraz. Štart.
A ešte tu máme jeden zámer. A zopakujte alebo príjmite ho iba, ak s ním súladíte, pretože sa jedná o výstup z časových osí. To znamená, že ak máte niekoho vo vašom okolí, či už je to rodič, partner a podobne, ktorí majú nejaké prianie a vy máte iné, ak vystúpite z ich časových osí, ktoré vás možno nejak ťahajú, tak to môže spôsobiť nejaké životné zmeny, turbulencie a podobne. Nemusí to byť vôbec negatívne. To nechcem na to um, ako keby upozorňovať, to nie, ale a vstup na vlastnú najvyššiu časovú os môže niekedy spôsobiť rôzne zmeny. Takže vystúpenie z časových osí iných a vstup na svoju najvyššiu suverénnu časovú os môžu spôsobiť rôzne zmeny a tým pádom je to na vás, či chcete toto rozhodnutie urobiť teraz. Ak áno, tak poďme o minútku do tej aktivácie. Ak nie, tak vám krásne ďakujem za dnešok. A ja sa s vami, s tými, ktorí už ďalej nebudú pokračovať, lúčim. A už som sa s vami neskôr. A s tými, ktorí sú pripravení na najvyššiu časovú linku, tak poďme do toho. Takže v tejto chvíli vystupujem z časovej osy. Môžete si so mňou povedať, alebo iba poviete príjmem, alebo OK. V tejto chvíli vystupujem v časovej osi iných ľudí. Odteraz už nikoho časová os na mňa nemá vplyv. Som vo svojej suverénnej energii a vstupujem na svoju vlastnú najvyššiu časovú os.
No. Energia sa nám pomaličky uľudne, spomaluje. V tejto chvíli si môžete buď sami, alebo cez to, ako vás prevediem, nastaviť ochranné pole okolo seba. Môžete povedať, že nastavujete v akomkoľvek tvare. Môže to byť tvar vajíčka, trojuholníka, akokoľvek to cítite okolo seba. Ochranné pole pochádzajúce z čistoty, pravdy, bezpodmienečnej lásky alebo z najvyššej frekvencie Boha, zdroja, svetla, biela svetla, akokoľvek si vás to volá. Takéto energetické čistenie s tými dvoma zámermi si môžete robiť kedykoľvek sami. Každý jeden človek na tejto planete vie pracovať s energiami, pretože sme energie. To, že to možno tak necítite, keď to s vami robí sprievodca, má viacero faktorov, ale stále to pracuje. A možno potrebujete v úvodzovkách povedať, urobiť 3 dní za sebou, to, čo nejaký sprievodca, niekto, kto s tým pracuje dlhodobo, spraví za 20 minút, ale stále s tým pracujete. A takto si tým viete pomaličky každý deň sami čistiť svoje pole, odpájať sa od tých nízkovibračných prepojení. Takže tá možnosť tu vždy je, tá práca nekončí. A tieto zámery môžete používať, vietičky vám pošlom. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste dnes prišli. Ak budete mať niečo, čo chcete prezdieľať alebo nejaký feedback, budem vďačná. A v tejto chvíli sa od vás odpájam. Ak bolo vedomé alebo nevedomé, akokoľvek došlo k nejakému prenosu energie medzi nami, tak si uvedome, teraz pracujeme očistenú svetlom stvoriteľa. Odpájame sa a každý vo svojej suverénnej energii odchádzame z tohto priestoru. Ja vám krásne ďakujem za dôveru, za čas a nech vám to prinesie to, čo má. Tak sa majte krásne. Ahojte.